Vítajte v podcaste Keci k veci s fyziomamou, kde sa ako dve mamy, fyzioterapeutky budeme autenticky, ale zároveň odborne venovať témam okolo tehotenstva, materstva, ženského zdravia, ale aj psychomotorickému vývoju bábätka a jeho pohybovej stimulácie. A zároveň všetkým radostiam a starostiam, ktoré môžu v priebehu prvého roka života s bábätkom postretnúť jednu obyčajnú mamu. Tak, ešte raz ťa tu vítam. Zoberiem si loptičku. Máme trošku stres, pretože to robíme prvýkrát, takýto podcast. A prvýkrát sme vlastne aj v rozhovore takto spolu. Ale som rada, že teda si prijala pozvanie. A že teda ideš tak s kožou na trh troška a so svojím brúškom, so svojím telom a so svojimi deťmi. Takže ďakujem, že si sa na to dala. Ja som tiež veľmi vďačná za prizvanie do podcastu Keci k veci. Dobre, a začneme sa asi rozprávať na začiatku o tom, že v akom týždni vlastne teraz si a čo ťa najbližšie obdobie čaká a aké máš pocity, ako sa cítiš, že môžeš nám trošku porozprávať a uviesť nás tak do tvojho momentálneho stavu života a všetkého, čo teraz prežívaš. Tak momentálne sa nachádzam v 38. týždni tehotenstva, takže som na úplnom konci, tesne pred samotným pôrodom. Pocity? No, cítim sa ako taký veľký, neobratný hrošik, alebo hrošica, lepšie povedané. Ale si krásny hrošik. Ďakujem. Napriek tomu sa akože veľmi si užívam tehotenstvo, veľmi sa tešíme na príchod našej dcerky Tamarky. Áno, to môžeme teda povedať, že čakáte teda druhé dievčatko. Áno, dve sestričky. A samozrejme je tam aj taký ten zdravý rešpekt pred tým samotným pôrodom a všetkým, čo by ho mohlo nejakým spôsobom skomplikovať. Rozumiem. To asi máme všetky, tak. Že je tam taký rešpekt. Aj keď teda, ja už som zažila maminy, ktoré vlastne to tak nechávajú, že na prírodu, by sa dalo povedať, že nič si neštudujú dopredu, že nič vlastne si keby nenapozerávajú, nechodia na tehotenské prípravy a tak, a že nechajú to tak na voľno. A mám teda viac skúseností s tým, že potom skôr ľutujú, že sa nepripravili ako opačne. Tak ty to máš asi tak, že sa pripravuješ tak efektívne. Väčšinu akože ani teda nepoznám veľa takých ľudí, lebo tým, že aj chodím na nejaké tie kurzy. Žiješ také bublinke edukovaných ľudí. No, akože učiť sa dá viacej, nespravila, ale akože nepoznám takých ľudí veľa. Aj kamošky sú väčšinou také, že sa chodia vzdelávať. Alebo si niečo napozerajú, načítajú. Akože dneska je už tých možností veľmi veľa. Áno. Ale tak my sme tak ovplyvnené trošku tou našou profesiou, nie? Že máme takú profesionálnu deformáciu, že chceme do všetkého vidieť viac, nie? Určite. Aj to cítiš tak, že to tak je, že to vnímaš proste aj z tej fyziostránky, všetko okolo, tak to aj okolo tvojho tela, tehotenstva, alebo aj okolo tých detí vlastne tvojich vlastných teraz, či už v brúšku, alebo to, čo už nám beha? Teraz toto druhé tehotenstvo je v tomto akože iné, že teraz to skôr podľa mňa pozorujem skôr z tej oblasti tej mamy, ako z tej mamičkovskej stránky života, a to prvé som sa viac tak akože snažila z toho fyziopohľadu. Že navnímať to skôr, tak dobre. A ešte by si nám mohla povedať teda, že už sme prezradili teda, že máš ešte druhú dcerku, ktorá má aký vek teraz? A či ju nejako pripravuješ na príchod vlastne sestričky, alebo ako to teraz máš ty? Tak naša dcerka má 21 mesiacov, čiže takmer 2 roky. Musím uznať, že je veľmi chápavá, rozumná, vnímavá. Veľmi rada zbožňuje hladkať brúško, rozprávať sa so svojou sestričkou Tamarkou, nechá sa od nej vykopkávať. Takže Tereska a Tamarka bude. Áno, už teraz sa mi to mýli, ale áno. Okrem toho, že jej čítame nejaké rozprávky alebo príbehy o príchode mladšieho súrodenca, tak ju skôr pripravujem len na ten pobyt bez mamy. Teda keď ja budem... Alebo ty ešte dojčíš, ak dobre viem. Aj dojčím, akože toto už je trošku obmedzené na 2-krát denne. A myslím si, že aj to dojčenie je už skôr len taká naše chvíľkové spojenie, než samotný, akože... Však ona už papá normálne. Áno. Toto má také maminkovanie, by sa dalo povedať. Určite. A museli sme postupne trošku akože prispôsobiť ten režim doma.
skôr to, že teraz už zaspáva sama, alebo teda sama. Stačí, keď niekto vedľa nej leží, alebo je povelený nejaký príbeh, prespí celú noc, vie sa vypýtať na vecko, už vie sa sama napapať. Viac sme tatínka museli trošku zainteresovať do všetkých tých činností bežných. A skôr takto som ju pripravovala akože na ten pobyt bez maminky. No ja to mám jednoduchšie, lebo ja mám jedináčika, takže toto som si vlastne nezažila. Ale teda ja som vlastne dojčila až do samoodstavu, do jeho 4 rokov. A až ten posledný rok bol ochotný vlastne zaspávať a spať s niekým aj iným ako so mnou. Takže ako wow, 2-ročné dieťa. Že sa takto ako, že je taká vnímavá, že to takto navnímala. To dojčenie, ak sa môžem ešte opýtať, že v tom tehotenstve ti nejako klesla tá tvorba mlieka, teraz v tom poslednom trimestri ti zase vybuchla, že má dostatok toho mliečka, že cítiš, že prehlta pije, alebo skôr len dudluje vlastne, že sa vlastne len ako uspokojuje tým a to maminkovanie. Toto boli napríklad aj také otázky, čo som sa pýtala aj do tých laktačných poradkyň, lebo mi prišlo, že tak dudkuje, ale ona už tak dudkovala už predtým. Len jediná taká zmena, čo nastala, bola, že niekedy začiatkom toho tehotenstva mi začala odmietať druhé prso, že papá len z jedného prsa, ale akože zo začiatku mi príde, že aj hltá, ale... Myslím, že laktačná poradkyňa, ak sme to boli, o tej sa rozprávame čo, tak ona ti povedala, že necháva to druhé prsko pre to bábätko, nie? Áno. Druhé, áno, že vlastne si to tak... Ale inak nejaké iné zmeny, akože podľa mňa neboli v tom dojčení. Niektoré ženy teda tvrdia, že pociťujú aj výraznú bolesť, že sú naozaj citlivejšie tie bradavky a prsia, ale zatiaľ niečo také neevidujem. Dobre, ale že ste si to tak prirodzene nejako upravili proste, že len na tie 2-krát za deň, hej? Že vám to tak proste stačí teraz. Podľa mňa by jej to ani netrebalo. Niekedy zabudnem na to, že im mám dať mliečko a není taká, že si pýta. Aha. Je to mliečko. Jej, no to môj Juraj. To bolo furt CCCC, hoci kde. Ako rada by som to podržala čo najdlhšie, že teším sa, alebo teda dúfam, že aj keď bude tá Marka... kolostrum, nie? Že to je aj pre ňu vlastne výhoda, keď bude mať to bábätko vlastne nové, to nové bábätko, nové kolostrum, tak aj pre Teresku to bude vlastne super. Takže to ti veľmi prajem, ten tandem. Teda dúfam, že to tak bude, že nebude odmietať potom. Ale to super znie, ten tandem. To je také slovo pekné. Dobre, tak môžeme ísť ďalej. A tým, že už toto je tvoje druhé tehotenstvo, tak ako vnímaš tie rozdiely medzi tým prvým a druhým tehotenstvom, že možno, že čo teda pociťuješ inak, alebo čo si vlastne nejak cítiš tie rozdiely, alebo respektíve, že čo teraz máš, čo si predtým nemala, alebo čo si robila predtým a teraz nerobíš, že také nejaké rozdiely. To si uvedomujem, že toto druhé tehotenstvo určite vnímam menej ako to prvé. Pokiaľ to pri tom prvom tehotenstve som mala album plný fotografií, presne som vedela, v ktorom týždni som, vedela som, akú veľkosť ovocia má moje bábätko. Aha, fazulka, jablčko. No teraz už to je asi veľká dyňa. No vidíš, teraz by som ani nevedela povedať, že ktoré je to, lebo to nesledujem. A teraz sú na to tie aplikácie, nie? Ja som to kedysi ešte vôbec nepoužívala, však ja už mám 11 rokov pomaly, ale teda na tej aplikácii, je tam ti to všetko alebo potom som vypisuje. študovala v tom prvom tehotenstve tie také stránky. Teraz už ani neviem, Najmama sa to volá, alebo nejaké takéto. A tam som si presne sledovala aj, čo sa akože akurát deje s tým bábätkom, čo sa akurát vyvíja, čo sa deje s mojím telom. Ale teda teraz som to absolútne nesledovala, alebo som ani nestíhala sledovať. A vlastne tým, že doma som celý deň zaneprázdnená tou Tereskou. Dáva ti zabrať? Áno, ale myslím, že ako každé dieťa, že není nejaká výnimočná, že by robila zle, alebo že neplechu, že sa jej treba viacej venovať, ale tak ako každé dieťa, že sa jej proste treba venovať. A tým pádom som vlastne sa nestíham pýtať samej seba, že čo cítim, alebo aké mám obavy, alebo čo môže vlastne nastať. A paradoxne vďaka tomu som podľa mňa pokojnejšia. A není čas na to riešiť, že čo bude, takže... Okay. A čo sa týka tých zdravotných problémov, alebo tak, cítiš ten rozdiel, že niečo je horšie teraz v tom druhom tehotenstve, lebo niekedy sa to hovorí, že čím je vlastne ako
viac násobnejšie tehotenstvo, tak tým proste sa môžu prejaviť niektoré aj bolesti alebo niektoré také neduhy ako hemoroidy alebo proste nejaký únik moču alebo niečo také, že cítiš, že teraz je to horšie tým druhým tehotenstvom alebo ani nie? Skôr ani nie, akože možno sú tam nejaké pridruženejšie veci, ako keď sa budeme potom baviť o tej brušnej diastáze, že túto tým, že už to jedno tehotenstvo mám za sebou a to tkanivo už raz natiahnuté teda bolo, tak teraz vidím, že možno jemný rezostup tam je, ale nejaké akože výrazné zmeny od prvého tehotenstva si myslím, že neboli. Super, ale asi to môže byť aj tým, že ty vlastne si sa keby na to tehotenstvo aj tak pripravovala, že si tak poctivo brala aj to svoje ako pripravenie tvojho tela, možno nie, že si cvičila a že proste aj predsa ako fyzioterapeut vieš viacej o dýchaní a všetky tieto veci, že možno aj toto ti pomáha, nie sa udržať tak, že aj v kondícii, aj zároveň funkčná, hej, lebo ako ja v tvojom týždni, ja si priznám, že ja som sa teda nepripravovala, ľutujem to, ale teda dosť mi to narobilo už potom problémy v týchto koncových častiach tehotenstva a ty proste vyzeráš stále fit ešte, no a ešte nám chodíš aj pomáhať, keď to môžeme prezradiť, takže ako ešte si aj pracovne trošku aktívna, hej? Že nie už vo veľkom, ale teda si, takže... Sú tam určite nejaké zmeny a tu vlastne prichádzajú aj také tie najväčšie zmeny medzi prvým a druhým tehotenstvom. Že pri prvom tehotenstve som naozaj mala celý deň pre seba a stihala som tam maximálne všetko, navariť si dobré jedlá, viackrát za deň som cvičila, rôzne dýchové, relaxačné techniky, pripraviť si čaj, pripraviť si náparku, masáž hrádze a olejčikovať sa, kefečkovať sa. Toto si všetko vedela ako prvorodička? Wow. Ale akože študovala som si to všetko. Však ono to postupne tými 3 mesiacmi je to dosť tých 9 až 10 mesiacov, teda 40 týždňov. Takže počas toho času hovorím tým, že som bola sama doma, celý deň pre seba, takže dalo sa to akože krásne všetko zvládnuť. Ale presne teraz v tomto druhom tehotenstve to vyzerá úplne inak, realita. Varím s Tereskou, takže to je tam, jak mať vedľa seba nejakého koňa alebo kravu, ktorú len furt odhadzujem od všetkého. Takže aj to varenie tak musí byť nie s dlhým postupom, len také kratšie. Moje cvičenie vyzerá skôr tak, že teda zdvíham terku z podrepu, alebo ju nosím na 3. poschodie, alebo chodíme na tie prechádzky, ktoré sú za mňa akože také ideálnejšie, lebo ona ešte nemá rýchle tempo, ona často zastavuje, takže akorát také pre mňa teraz. Ale teda tu sa aj dostávam k niečomu, čo by som chcela povedať. Áno, že môžeš na kameru kľudne. Aj keď som fyzioterapeutka a dobre viem, ako sa mám zdvíhať, ako sa mám stavať, ako by som škola chrbta. Áno. ADL activity, tak proste sa stane, že sa postavím cez brušák, alebo proste vyskočím z tej postele, jak by som nemala, alebo zdvihnem cerku cez ohnutý chrbát a tu akože potom... Že proste aj my sme len bežné mamy. Áno, obyčajní ľudia. A že vlastne o to viac sme empatické k tým mamám, hej, že chápeme, že proste nie všetko sa dá robiť ideálne. Tak. Pritom ako máš veľa tých vzruchov na seba ešte iných, že... Zaujal vás tento rozhovor? Celú epizódu nájdete v podcaste Keci k veci s fyziomamou v aplikácii Forendors. Čakajú tam na vás aj ďalšie epizódy, kde sme sa s rôznymi hostiami venovali témam ohľadne ženského zdravia a materského sveta, ale rovnako skúsenostiam z našej fyzioterapeutickej praxe. Neváhajte nás sledovať, aby vám neušiel žiaden ďalší zaujímavý rozhovor. Ďakujeme, že nás takto podporujete.